Ale ja som nedávno, počúvajte, videla dokumentárny film, dokument o hadoch, kde chlapík spáva v posteli s pitonom. Normálne má hada, má v posteli s ním. S hadom, nesmej sa už, no. Tak má... To každý chlap. Tak som sa bála, že to tak sa dopadne. Ja som sa len smial. Má svojho... No už to nemôžem povedať. Háda, má svojho háda. No, má... A háda si ho uštipne. No, a to je škrtič. A tak tá redaktorka, taká žena to robila, tak sa ho pýtala, že preboha, že veď dobre, chlpaté, milé zvieratka, ale had. A on jej vysvetlila, že nie, že jemu je to príjemné, ten dotyk hadieho tela, hadiej kože, že to je v poriadku, že ho má rád a rád s ním spáva, že ho to upokojuje. A ona sa opýtala, no a vôbec vám neprekáža, že vaša žena sa ho bojí? A že spáva v inej izbe. A chlapík povedal, to je jeho ďalšie plus.